Chápeš? Prevráť sa na bok! Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že čo? Prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že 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 čo? Prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že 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 čo? Prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že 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 čo? Prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že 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 čo? Prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Čo? Že sa prevráť na bok, chápeš? Že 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 čo? Prevráť na bok, chápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chápeš?
Že čo? Že sa prevráť na bok, chrápeš? Že čo? Že sa prevráť na bok, chrápeš? Ale ako môžem chrápať, keď nespím? Ako to, že ty ma počuješ, veď mám slúchátka?